Boh stvoril Adama a Evu a dal mu nadvládu nad všetkým. Adam bol kráľom na tejto zemi. Bol Božím kráľom na tejto zemi. Zvieratá, ktoré boli stvorené Bohom, oni vo svojom vnútri vnímali autoritu, ktorú Boh dal Adamovi. Ja neverím, že Adam nejak počítal raz, dva, tri, robil čiarky všetkým zvieratám. Neverím. Preto, lebo zvieratá tak reagovali a tak museli vnímať, že toto je niekto, kto má moc a vládu nad nami. A toto všetko Satan potom zobral, ukradol človekovi. Chápete? A od tej doby, keď človek padol, prišlo zlo na svet. Nikdy nesťahujme to zlo na Boha. Nikdy. Nikdy Boh nedáva zlé veci. Boh je dobrý. Iba dobré veci pochádzajú od Boha. A Boh nie je ani autorom žiadnej choroby. Žiadnej choroby. Nikdy. Nikdy Boh nedáva chorobu. Nikdy. Nikdy Boh není za tým, aby človek trpel, aby človek žil chudobne, aby človek vlastne zažíval múky a alebo dokonca by človek išiel do pekla. Nie, nikdy. Boh je dobrý. A Boh je ten, ktorý, viete, Ježiš hovorí, že na tejto zemi činí vôľu Otca. A Biblia píše Ježišovi, že chodil, dobre robil, chorých uzdravoval a démonov vyháňal. A keď Ježiš hovorí, že činím vôľu Otcovu, tak toto je vôľa Otcova. On demonstroval Božiu moc, Boha a popri tom vyslobodzoval ľudí, maril skutky toho zlého. A Boh vystrojil aj teba, mňa, týmto všetkým. Ja som minule kázal o tomto. Pamätáte sa, keď som zobral olej a hovoril som o tom, že Boh dal nám pomazanie. Skutky apoštolov píšu, že budete mi svedkami. A myslím si, že keď Boh prichádza a čo veríme, čo môžeme vidieť vo svete, že Boh je blízko, tak Boh zase zbiera svoje deti. On zase. Biblia píše, že vtedy, keď príde Ježiš, tak evanjelium musí dôjsť do každej časti zeme. Každý človek musí počuť evanjelium. Každý človek. Aj na človekovi, ako reaguje. Ako príjme to evanjelium. A co je evanjelium? Nie, dobrá správa. Tak, a čo je evanjelium? Že sme hriešní a všetci smerujeme do pekla. Toto je evanjelium. Ale Boh tak miloval teba, mňa, že dal svojho syna, Pána Ježiša Krista. A hovorí Biblia, že každý, kto v neho verí, aby mohol mať večný život, aby bol zachránený, aby nezahynul. Takže my sme nemali moc sa postaviť a zase žiť s Bohom. Iba Boh vo svojej láske, vo svojej milosti to spravil vo svojom synovi Ježišovi Kristovi. Sa poda pene za men. Dobre, chcel by som hovoriť o tom, ako si vybudovať najlepší možný vzťah s Bohom, aký len môže človek mať na túto zem. A ešte raz, chcel by som hovoriť o tom, ako najlepšie si vybudovať najlepší vzťah s Bohom, aký len môžeme mať, aký môže mať človek na tejto zemi. Sanade? Kam povedate peneroma dunes? Kam azbite vakerem paloda sa riek feder peske saj amen budi nás vzťahost lede vleha sa vo sajle manušes el priady púf. Jak najlepšie si môžeš vybudovať tento vzťah. A tento vzťah sa dá vybudovať. Tento naozaj živý vzťah, nie mŕtvý, ale živý vzťah sa dá vybudovať s Bohom. Ty a ja môžeme mať nádherný vzťah s Bohom, skutočný. Nie vzťah nejaký mŕtvý, alebo ktorý má zápach po nejakom náboženstve, ale skutočný živý vzťah. Aj farizeji si mysleli, že majú Boha, poznajú Boha, a napriek tomu Ježiš sa k ním otočil, hovorí, vašim otcom je Satan, diabol. Vy nepatrite Bohu. Viete, vtedy, keď zhrbená žena vošla do chrámu a Ježiš bol v tej synagóge, tak Ježiš položil ruky na tú zhrbenú ženu a povedal, žena, buď zdravá, alebo buď uzdravená. A tá žena sa vtedy narovnala, ktorá 18 rokov trpela duchom nemoci, hovorí Biblia. Mala v sebe nejakého démona, ktorý ju takto zhrbil. Ale keď to videl ten predstavený synagógy, čiže niekto, taký vedúci tej synagógy, toho kostola židovského, inými slovami, tak začal reptať. Začal reptať a hovorí, že neotočil sa k Ježišovi. Neviem, prečo na Ježiša vlastne neargumentoval, ale argumentoval
na ľudí, hovorí, že je, sú iné dni, kedy môžete prísť a dať sa uzdraviť. Prečo v sobotu, keď sobota je vlastne Boží deň a nemalo by sa pracovať? Ježiš vtedy hovorí niečo. A chcem vyzvinúť iba jednu vec z tohto príbehu. Iba jednu vec z tohto príbehu, ktorá je podstatná dnes pre nás. Nemal som pláne toto povedať, ale poviem to. Viete, ten farizej nespoznal, kto je v tom chrame. Ten kňaz nespoznal, že Ježiš je Boží syn. Tlačil sa, aby stíhal Božiu vôľu, to, čo chce Boh, a Boží zákon hovoril, že v sobotu sa nemá pracovať, a popri tom sám Boh. Lebo Ježiš je Boh, ako Otec je Boh. A Duch Svätý je Boh. Bol v tom chráme, on to nerozoznal. Takto ani kňazi nerozoznali. A moja otázka je, mali potom živý vzťah s Bohom? Bol to skutočný živý vzťah, ktorý mohli mať s Bohom? Keď poznáme aktérov, biblických mužov a ženy z Biblie, tak môžeme vidieť ľudí, ktorí mali skutočný živý vzťah s Bohom. Henoch bol vyzvinutý do neba. On chodil s Bohom. Abraham, Mojžiš, Dávid. Toto boli ľudia, ktorí ozaj mali Boží život v sebe. Ale boli ľudia, ktorí mali nejaký výzor pobožnosti, ale popri tom Boží život nebol v nich. Ľudia aj v týchto lavičkách dnes mali byť ľudia. Viac ľudí tu malo dnes byť. Kde je ten Boží život? Kde je ten Boží život? Kde je Boží život v tebe, ktorý bije pre Boha? Nie pre tento svet. Nie pre veci v tomto svete. Ale naozaj srdce, ktoré bije pre Boha. Keď poznávaš skutočne Boha, kým on je. Keď ho hľadáš celým srdcom, celým životom. Keď Boh je pre teba viac než všetko ostatné. V tomto svete. Možno stále tie isté slova. Ale sú to slova, ktoré vychádzajú z mojho vnútra. Slova, ktoré sú pre mňa veľmi zatepená. Sotožňujem sa s nimi. Ja iba nie niečo rozprával, ale toto chcem, aby bolo v mojom živote. Mať skutočný, živý vzťah s Bohom. Pravdivý vzťah s Bohom. Viete, Dávid mal takýto vzťah. Neviem, či stíhate, ale otvorte si so mnou. Druhá kniha Samuelova, 22. Druhá kniha Samuelova, 22. kapitola. Budem čítať od 1 do 7. Dávid mal takýto vzťah s Bohom. Prosím, dobre počúvaj. Neviem, či máš Bibliu na tomto mieste. Ak nemáš, tak není to dobré. Není to dobré. Taký vzťah máš s Bohom, ak nemáš Bibliu. Prosím, nechoďte do zboru bez Biblie. Neprichádzajte ani na modlitby bez Biblie. Nerobte to. Nerobte to. A ja vám dnes poviem, prečo to nemáte robiť. Dnes vám poviem, prečo to nemáte robiť. Není to len o tom, že prídeme, sadneme a pôjdeme preč. Je to o skutočnom vzťahu s Bohom. A tento vzťah môžeme mať. A Boh chce, aby si taký vzťah ty a ja mali ozaj s Bohom. Taký živý vzťah s Bohom. Dávid povedal nejakú modlitbu alebo slova. Už bol kráľom a vyhral mnoho vojen. Mal pokoj. Tento kráľ Dávid hovorí, Hospodin je moja skala. Hovorí, on je moja pevnosť. On je môj vysloboditeľ. Všimni si to slovičko stále môj. On ho stále hovorí môj. On hovorí, on je môj Boh, moja skala, k nemu sa utiekam. On je môj štít, roh mojej spásy, moja pevnosť, moje útočisko, môj záchranca. Zachránil si ma pred násilím. Volám na Hospodina, ktorý je hoden chvály. Som zachránený pred svojimi nepriateľmi. Oblievali ma vlny smrti, prívali záhuby ma vydesili, stiesnili ma puta podsvetia, nástrahy smrti šli mi v ústretí. V úzkosti som volal Hospodinovi, kričal som o pomoc svojmu Bohu, k svojmu Bohu. Vo svojom chráme vypočul môj hlas, moje výkriky prenikli jeho sluchu. Vieš, toto už neboli iba slova, nejaké prázdne, nejaká prázdna modlitba. Cez život, ktorý mal s Bohom, cez to všetko, keď ho Boh vybral tam, kde bol pri ovciach, nejaký posledný syn
otca Izaja. A naraz je kráľom, dal mu ženu, Boh za nejakú cenu, ktoré keď David počuje, že má si zobrať dceru, Savlovú dceru kráľa, hovorí, kto som ja? Ja som najchudobnejší z rodu. On nad tým všetkým nezabudol, keď vyhrával vojny a boje. A preto hovorí, Hospodin je moja skala. To znamená, on je pre mňa skalou, on je tým, v ktorom sa môžem ukryť. Kde môžem prísť a viem, že na ňom aj pevne môžem stáť, že zem sa nepodlomí. Podo mňa. Hovorí, môj Boh je moja skala, je moja pevnosť a môj vysloboditeľ. Viete, čo je pevnosť? Inými slovami, je môj hrad. On je múrom okolo mňa, nikto mi nemôže ublížiť. Preto, lebo môj Boh stojí za mnou. Tento hrad, v ňom ja som nepriateľ, ani temnosť, nikto nemá moc nado mnou, ani choroba, lebo Boh je môjim Bohom. A on, keď vyznáva tieto slova, on vyznáva svojho živého vzťahu, ktorý s Bohom mal. Dávid poznal Boha, mal s ním živý vzťah. To neboli kňazi v Novom zákone, farizeji a mytníci, o ktorých Ježiš povedal, že vy ste ako obielené hroby. Zvonku ste pekní, nádherní, ale vo vnútri ste plní umrčích kostí. Tam, kde je smrad a smrť. Nemajme iba výzor pobožnosti kangeri. Nech to nie je iba výzor pobožnosti, že si sa obliekol, zobral si Bibliu. S Bohom máš mať, ty a ja, skutočný živý vzťah. Ak dostaneš otázku, poznáš Boha? David ho poznal. Preto hovorí, on je moja skala. On je moja pevnosť. On je môj hrad. K nemu sa utiekam. On je môj štít. Viete, čo je štít? Keď niekto útočí na teba, ty položíš štít. On hovorí, Boh je môjim štítom. Boh je môjim štítom. On hovorí, on je roh mojej spásy. On je moja pevnosť aj moje útočisko. On je môj záchranca. Zachránil si ma pred násilím. A potom hovorí ďalej, že zo smrti si ma vytiahol. Zo smrti. David, keď sa modlil, on nehovoril prosté slova, nehovoril prázdne slova. Z jeho úst a z jeho vnútra vychádzali slova, s ktorým sa stotožňoval. Ale aj Boh sa priznáva k nemu. Stále to spomeniem. Boh hovorí, môj služobník Dávid. Viete, Dávid neprijal Boha iba za svojho Boha, aby v ňom prosperoval. Ale on pochopil, on je Boh, jemu slúžim, on je Boh. On, ten všemohúci, je môj Boh. Ja som jeho služobník, ja jemu slúžim, slúžim Bohu najvyššiemu. A preto hovoril, on je môj Boh. Áno, nie je mojou skalou, je môj inštitom, ale on je môj Boh. Ja mu slúžim, ja jemu patrím. Priznávaj sa k Bohu. Viete, máme chvály, ktorý spievame Miro Del, Miro Raj. A ja nikdy nespievam lacno. Keby sa dalo to Miro, Miro Del a Miro Raj, ja tak zvýrazním, vyfarbím. On je môj Boh. A toto prehlasuj na svojim životom. On nie je môj Boh, on nie je môj Pán. On nie je môj Boh, on nie je môj Pán. Viete, chcem ísť do jedného príbehu. Poďte so mnou do Jana 6. kapitoly. A ostaneme tu. Jan 6. kapitola. Evanjelium podľa Jana 6. kapitola. Dobrý vzťah nemôže byť založený na tom, že jeden berie a druhý dáva. Dobrý vzťah, ak ja mám mať s Myškom dobrý vzťah, tak to nemôže byť založený na tom, že ja stále dávam a Myško stále berie. Potrebujem pomoc. Príď so mnou tu. A takto žijeme niekoľko rokov, ale popri tom ja som stále ten, ktorý dávam a dávam a robím a starám sa, ale z druhej strany nevidím nič. Ani s Bohom nemôže byť dobrý vzťah, ak Boh dáva. Ja keď som bol katolík, tak naše modlitby viackrát znejú iba tak, Bože daj, Bože ochraňuj, Bože uzdrav, Bože pomôž. A stále iba niečo od Boha. Ale prišiel deň, čas, keď sme sa kajali z Jarmilo a sme vyznali, Bože, sme tu, čo my môžeme spraviť pre teba, pre tvoje kráľovstvo.
A potom prichádzajú výzvy do života človeka, ktorý miluje ozaj Boha. A Boh ti povie, vieš zanechať toto a toto pre mňa? Vieš opustiť rodinu a ísť preč a slúžiť? Chceš byť mojimi ústami? Chceš byť pohárom v mojich rukách? A potom už to nie je len o tom, že stále Bože daj, ale ty sa biež doprz, hovoríš, Bože, prepáč, som ti ublížil. Bože, ja ti málo dôverujem. Bože, ja ťa nepoznám. Už to není len o tebe. Už tam opetuješ tú lásku k Bohu. Čo je láska k Bohu? Jak by sme definovali lásku k Bohu? Čom je prijavená láska, že naozaj niekto miluje Boha? Jak? Jež v každom dobrom vzťahu ide o charakter. Ja a Jarmila. Nemôžeme do svojho manželstva žiť iba tak, že iba ja investujem, ja robím, ja sa staral, Jarmila nič nerobí. Dobrý vzťah je tedy, že keď ty napríklad pracuješ, prídeš domov, tá žena sa postará o teba. Ale keby si žil s manželkou, ktorá neperie iba svoje šaty, tvoje neperie, alebo nevarí iba pre seba, to není dobrý vzťah. Ty môžeš investovať, dávať, ty ju obímeš, ty jej povieš, že ju máš rád, ale keď z druhej strany to nevidíš, tak to není bohatý vzťah. Ja si myslím, že to isté platí vo vzťahu, keď ty a Boh. Ty a Boh. A v každom takom vzťahu musí byť láska. Ale Boh nás miluje. Otázka je, či my milujeme Boha. Nie iba ústami, ale naozaj celým svojim životom. Musí byť dôvera. Dôvera. Nemôžeme dnes vo svete, zajtra s Bohom, pozajtra zase vo svete. Nie, dôvera. Že nesklameš. V tom vzťahu musí byť čistota. V našom vzťahu musí byť čistota. Jarmile by sa nepáčilo, ak ja by som ju podvádzal, alebo ona mňa. Mne by sa to nepáčilo. Musí byť čistota. My nemôžeme duchovne smilniť v zdravom vzťahu s Bohom. Ak chceš bohatý vzťah s Bohom, tak nemôžeš smilniť. Hriech ťa musí trápiť. Hriech ťa musí trápiť. Nemôžeme hovoriť o dobrom vzťahu s Bohom, ak tvoje ústa hrešia. Nemôžeme hovoriť. Viete, čo sa deje v tomto príbehu? Naraz chcú Ježiša spraviť za kráľa a potom ho chcú zabiť. Ešte raz môžeme Jan 6, neviem, spolu budeme čítať. Maj rád Božie slovo. Maj rád Božie slovo, keď sa hovorí. Keď sa číta. Keď je demonstrované, aby si tomu chápal, chápala. Maj rád. Maj to rád. Nie je to len o tom, že tu sedíme. My chceme Božie slovo. My chceme Boha. A vieš prečo? Lebo Božie slovo je duch a život. Lebo Božie slovo je duch a život. Povedz so mnou, duch a život. Áno, Božie slovo je duch a život. Keď Božie slovo počúvaš, vtedy máš život v sebe, Boží. Iba vtedy máš život Boží v sebe, keď ho ukladaš do svojho srdca. Ja aspoň, ja katolík som čítal Bibliu, ale ukážte mi katolíkov, ktorí ozaj čítajú Bibliu. Jak môžu mať v sebe Boží život? Jak môžeš poznať Boha bez čítania Božieho slova? Duch Boží je v tomto slove. Duch Boží je v tomto slove, preto Božie slovo je duch a život. Niekedy iba budeš čítať slovo Božie a budeš uzdravený. Budeš uzdravená. Trošku viac budem čítať dnes. Potom Ježiš odišiel na druhú stranu Galilejského, čiže Tiberiackého mora. A šiel za ním veľký zástup ľudí, pretože videli znamenia, ktoré robil na chorých. Ježiš ide na druhej strane na nejakého, vlastne nejakého Tiberiackého mora a sopeskerel, šiel za ním malý alebo veľký. Bol to veľký zástup, preto lebo bolo tam 5000 mužov, plus deti, plus ženy, možno nejakých 15 až 20 tisíc ľudí. Vieš si predstaviť na inej kope 15-20 tisíc ľudí? To je veľmi veľa. 20 tisíc ľudí. A taký zástup išiel za Ježišom, ale prečo?
Pretože videli znamenia, ktoré robil na chorých. Pretože videli Ježiša uzdravovať. Ich motív nebol Ježiš, ich motív bolo to, čo Ježiš robil, že uzdravoval. Ich to asi udivovalo, oni videli Ježiša, jak činí divy a zázraky, oni preto za ním išli. A Ježiš vystúpil na vrch, posadil sa tam so svojimi učeníkmi a blížila sa Pascha, čiže Veľká noc, židovský sviatok. Tento je najväčší židovský sviatok. A keď Ježiš pozdvihol oči, videl, že k nemu prichádza veľký zástup. Ježiš si všimol ten zástup, on videl, že ten zástup prichádza. Viete, Ježiš si stále všimne. Aj napriek veľkému zástupu si všimne osobitne človeka, lebo ženu, muža. On si všimne. Ježiš je stále ten istý, včera, dnes aj na veky. A keď Ježiš pozdvihol oči, videl, že k nemu prichádza veľký zástup. Povedal Filipovi, kde nakúpime chleba, aby sa títo najedli. Ale to povedal preto, že ho chcel vyskúšať, lebo sám vedel, čo urobí. A Filip mu odpovedal, ani za 200 denárov chleba nebude dosť, aby sa každému ušlo aspoň trochu. Čiže tak spočítaj 20 tisíc ľudí, koľko jedla. Koľko jedla treba dať takému veľkému zástupu. Najmä tomu 15 tisíc. Ale určite tam bolo 5 tisíc mužov. A ani pre 5 tisíc mužov potrebuješ, koľko jedla potrebuješ? Pre 5 tisíc ľudí. A jeden z jeho učeníkov, Ondrej, brat Šimona Petra, mu povedal, je tu chlapec, ktorý má 5 jačmených chlebov a 2 ryby. 5 chlebov, 2 ryby, to je 7. Neviem, či sa toto dalo zmestiť do jedného košíka. A dajme si, že 2 ryby do jedného košíka, 5 chlebov do druhého košíka. Čiže dokopy to mohlo byť 2 koše. Ale hovorí, ale čo je pre toľkých? Ježiš prikázal, usaďte ľudí. Na tom mieste bolo mnoho trávy. Posadalo si tam teda okolo 5000 mužov. Ježiš vzal chleby, dobrorečil a rozdával sediacim, podobne aj z rýb, toľko, koľko chceli. Keď sa nasýtili, keď sa ľudia nasýtili, keď boli sytí, boli plní, povedal svojim učeníkom Ježiš, pozbierajte nalamané zvyšky, aby nič nevyšlo na zmar. A po tých, čo jedli, pozbierali teda nalamané zvyšky jačmených chlebov a naplnili nimi 12 košov. Tento príbeh niekedy falšujú tak, že vlastne to nebolo tak. Oni tak boli dobrí ľudia, že si rozdelili rybu, tie 2 ryby a 5 chlebov, 5000 mužov. Ale skutočne tento príbeh znie tak, jak ho čítame, že oni naozaj pozbierali 12 košov a Ježiš tu učinil div, zázrak. A keď toto ľudia videli, viete, čo chceli? Alebo boli ochotní spraviť? Ľudia, ktorí videli znamenie, čo vykonal Ježiš, hovorili, toto je naozaj prorok, ktorý má prísť na svet. Keď Ježiš poznal, že chcú prísť a zmocniť sa ho, aby ho urobili kráľom, odišiel znova na vrch, aby bol celkom sám. Čo tento ľud chcel? Ho spraviť kráľom. Ho spraviť svojim kráľom. Viete, čo tu je? Jeden bod. Veľmi dôležitý bod. Niekto, kto ťa vládze uzdraviť a niekto, to vládze nasytiť, sú skutky avre krális. Toto je on. Načo nám niekoho iného? Keď som chorý, on ma uzdraví. Keď som hladný, on ma nasýti. No kto môže byť lepším kráľom? A toto je presne tým ľudí, ktorí prichádzali za Ježišom kvôli jedlu, kvôli tomu, čo on im môže dať. Ale tí istí ľudia, hneď na druhý deň boli ochotní zabiť Ježiša. Dnes ho chceli spraviť kráľom, preto lebo nasýtil ich. Lebo ich nasýtil. Dal im to, čo človek potrebuje. Viete, ale toto je telo. Hovoríme o tele. Ale Ježiš ďalej tohto príbehu demonstruje, že viac než telo je duch. A hovorí, že človek nemá žiť podľa tela, ale podľa ducha. Že my nemáme byť telesní, ale duchovní. Rimanom 8. kapitola od veršu 1 hovorí,
že telesný človek sa nemôže páčiť Bohu. To sú ľudia, ktorí myslia na brucho, na zdravie a na iné veci, ale popri tom duchom sú veľmi vzdialení od Boha. Neviem, či to bola finta, alebo to bolo tak normálne, ale dneska Ježiš nasytil ich telo. Oni ho chcú spraviť kráľom. A Biblia píše, všimni si, že na druhý deň si zástup, čo zostal na druhej strane mora, všimol, že tam bola iba jediná loďka. Toto hovorí verš 22, lebo keď sa zvečerilo, zišlo sa vlastne k moru, jeho učeníci prišli a Ježíš sa prepravil na druhú stranu mora. On síce sa nepreplavil, preto lebo učeníci sa preplavili, on sa stiahol, aby bol sám. A potom prišiel k ním. A Biblia píše, že keď sa zvečerilo, čo znamená, že toto, že rozložil ten chlieb a spravil takýto divá zázrak, sa stalo počas jedného dňa. A muselo to byť za dňa. Lebo keď sa zvečerilo, tak učeníci išli z tejto strany zase na druhú stranu. Ale hneď na druhý deň, keď títo ľudia videli, že tam Ježiš není a prišli ešte iné lode, hovorí Biblia, ešte iní ľudia prišli, tak oni hľadali Ježiša, išli z tejto strany hľadať Ježiša zase na druhú stranu. A viete, čo im hovorí Ježiš? Hovorí, vy ma nehľadáte, pretože ste videli znamenia, čítam verš 26, ale pretože ste jedli s chlebou a nasýtili ste sa. Vy ma nehľadáte už len pre znamenia, pre divy a zázraky. Vy ma už hľadáte preto, lebo ste jedli a ste sa nasytili. Ja som upokojil vaše telo. Ja som upokojil vašu žiadosť. A vy ma preto hľadáte. A hovorím, neusilujte sa o pominuteľný pokrm, ale o pokrm, ktorý zostáva pre večný život. A ktorý vám dá syn človeka. Lebo jeho označil otec Boh svojou pečaťou. Dobre počúvaj tieto slova, prosím. Teraz, čo budem čítať, dobre počúvaj. Oni hovoria, že čo máme robiť, aby sme konali Božie skutky. Ľudia odpovedajú, a čo máme robiť, aby sme konali Božie skutky? Ježiš im odpovedal, toto je Boží skutok, aby ste verili v toho, ktorého on poslal. Na tomu povedali, aké znamenie urobíš, aby sme videli a uverili, čo urobíš. On im hovorí, ďalej hovorí, že Božou voľou je, aby ste uverili v to, kým som ja. Aby ste uverili v to, koho Boh poslal. Aby ste uverili, že ja som Mesia, záchranca, že vy potrebujete mňa. Jeden deň vidia 9 zázraky, nasytí ich telo a na druhý deň chcú zase zázraky a divy. A zase. A na inom mieste Ježíš hovorí, že vy zlé a cudzoložné pokolenie, ktoré vyhľadávate iba znamenia. A prečo je znamenie pestumenge sikavla? Znamenie, ktoré zažil Jonáš 3 dní v bruchu veľryby. A to bolo to, že Ježiš zomrel a stal z mŕtvych. Pamätáte sa, čo som povedal minule? Bolo veľmi veľké to, že Ježiš zomrel. Lebo on nezomrel za seba, ale za nás. Ale aj farizeji hlasali, že Ježiš zomrel. Pre nich to nebolo úžas. Oni hlásali, áno, Ježiš zomrel. Ale čo nehlásali, že on stal z mŕtvych? Toto pre nich bolo ponižujúce. Nie? A preto všimnite si, čo hovorí Ježiš ďalej. Oni hovoria, aké znamenie nám spravíš a čo urobíš? Hovorí, naši otcovia jedli manu na púšti. Naši otcovia jedli manu na púšti, aj Boh im dal manu na púšti. Ty si včera rozložil chlieb. To je niečo veľké, aj Mojžiš to spravil. Mojžiš to nejako povolal, ty si veľký prorok. A hovorí, naši otcovia jedli manu na púšti, ako je napísané, dali im jesť chlieb z neba. A všimnite si, oni stále hovoria ako keby z telesnej stránky. A Ježiš začína hovoriť duchovne. On hovorí, amen, amen, hovorím vám, nie Mojžiš vám dal chlieb z neba, ale môj otec vám dáva ten pravý chlieb z neba. A tým je Ježiš. Pretože Boží chlieb je ten, čo zostupuje z neba a dáva svetu život. Tomuto svetu dáva Boží chlieb život. Do tvojho domu, do tvojho srdca, do tvojej rodiny, do tvojho problému. Tam, kde je smrť, život, vládze dať. Iba toto. Iba toto.
Tam, kde je rakovina, tam, kde je smrť, život vie priniesť iba toto. Oni mu povedali, Pane, vždy nám dávaj tento chlieb. A Ježiš im odpovedal, ja som chlieb života. Hovorí, ja som ten chlieb života. Mňa potrebujete. Vieš, niekedy niečo prosia, aj my niekedy niečo prosíme, iné myslíme, a potom, keď Ježiš hovorí, tu som, vezmi ma. Nechápu, toto nechceme, my chceme dať čo iné, my chceme chlieb. Dať aký iný chlieb, ktorý dáva život. A Ježiš hovorí, ale ja som ten chlieb. Jednou sa modlíš a keď to máš na dosah ruky, nevieš to zobrať niekedy. Hovorí, kto prichádza ku mne, nebude hladovať. A kto verí vo mňa, nebude smedný. Nikdy. To slovičko, nikdy. Kto prichádza ku mne, nebude hladovať. Ak úprimne nasleduješ Ježiša, ak úprimne ide za pánom Ježišom, Ježiš hovorí, nebudeš hladovať, ani nebudeš smedný. A nechcem teraz mysleť iba na to fyzické, že naozaj stále budeš mať jedlo aj vodu. Nie. Iným slovom, ak prichádzaš ku mne, nemyslíš si, že ja ťa zanechám, ja sa o teba neviem postarať. Ja ti dám to, čo potrebuješ. Ja ti dám to, po čom tvoje srdce túži. Ty nebudeš zahanbený. Ak prichádzaš ku mne, ja sa o teba postarám. Možno je to dom, možno je to zdravie, možno je to pokoj, je tam strach. Ale on hovorí, ak to prichádza ku mne, nebude hladovať. Nedá sa, že ty prichádzaš Ježišovi, ty chceš žiť s Bohom a Boh nemá moc o teba postarať. Ale ak úprimne prichádza za ním, títo ľudia prichádzali za Ježišom vidieť znamenia, potom ich nasýtil a Ježiš im hovorí priamo do očí, vy už nejdete iba kvôli tomu, že ja kážem, ja niečo rozprávam, vy už nejdete kvôli tomu, že hľadáte Mesiáša. Vy už idete kvôli jedle, kvôli uzdraveniu. Všetci, ktorých mi dáva Otec, prídu ku mne a toho, kto prichádza ku mne, neodlženiem. A hovorí, veď som nezostúpil z neba, aby som plnil svoju vôľu. Ja tu nie som, aby som plnil svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal, vôľu Otcovu. A vôľou toho, ktorý ma poslal, je, všimni si, čo je vôľa Boha Otca, aby som nestratil nikoho z tých, čo mi dal, ale aby som ich skriesil posledný deň. Aby som ich skriesil posledný deň. Veď to je vôľa môjho Otca, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život. Toto chce Boh, aby každý, kto vidí Ježiš, aby uveril Neho, aby tak mal večný život, aby nezahynul. Aby nebol stratený, aby neišiel do pekla. Ľudia, mnohí ľudia smerujú do pekla. Mnohí ľudia smerujú do pekla. Preto, lebo nepoznajú Boha. Božie slovo hovorí, že môj ľud hynie pre nevedomosť. Nie je to len o tom, že niekedy budeš klopať, alebo volať, Pane, Pane. Tí, ktorí volali Pane, Pane, oni neboli muslimania, lebo oni nenazývajú Ježiša pánom. To boli ľudia, ktorí verili v Boha, ale nežili s Bohom. Nebol tam skutočný živý vzťah. A ja ťa dnes, brat, sestra, pozývam, aby si začal žiť ten naozajstný skutočný vzťah s Bohom. Aby si žil z Boha. A uvidíš, že Ježiš hovorí, ten, kto mňa je, bude žiť zo mňa. Voľou Otcovou je, aby každý bol spasený, zachránený. Tu Židia reptali proti nemu, pretože povedal, ja som chlieb, ktorý zostúpil z neba. Všima si reptanie? A začali reptať, kto on je? Hovoria, vari to nie je Ježiš, syn Jozefov, ktorého otca, matku poznáme, ako to, že teraz hovorí, zostúpil som z neba. A už nie s ním pohrdli. Včera ho chceli spraviť za kráľa, lebo im dal to, čo chcete, lo? A dnes, keď Ježiš hovorí duchovné veci, dnes, keď Ježiš demonstruje nebo, už ním pohrdajú. Kto si ty? A Ježiš im odpovedal, nešumrite medzi sebou. Nikto nemôže prísť ku mne, ak ho nepriťahne Otec, ktorý ma poslal. A ja ho vzkriesím posledný deň. U prorokov je napísané, všetci budú poučení od Boha, každý, kto počul Otca a dal sa ním poučiť, prichádza ku mne. Nie, že by niekto bol videl Otca, Otca videl iba ten, kto je od Boha. Hovorí, amen, amen, hovorím vám, kto verí, má večný život. Ja som chlieb života. Ja, Boh, som tým chlebom, ktorý potrebujete. Včera ste jedli, ale zase budete hladní. Včera ste jedli, upokojili ste svoje telo, ale vy potrebujete upokojiť svojho ducha.
váš duch je mŕtvý, iným slovom mi povedal. Ja som chlieb, ktorý potrebuje váš duch. Vieš, tým chlebom je slovo Božie. Jan 1.12 a to telo sa a to slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami. Viete, není to oblátka. Národa oblátka sa vyvazilo pre Ježi, o Rašaj a Penel, že tedy Ježiš úplne vlastne, hej, je v tej oblátke stelesnený, úplne celý. Není to tak. Lebo Ježiš myslí na slovo Božie. Úprimne, mange penen, sar často jedine ze Biblia. Sar často dživé skale star. Samo tu vzťah hinka leha. Koľkokrát otváraš slovo a čítaš a nachádzaš v ňom Boha, možno plačeš, hovoríš s Bohom, zjavuje sa ti v ňom Boh. Jaké kresťanstvo môžeme žiť, ak nečítame toto, ak nežijeme z tohto? Jak môžeme poznať Boha bez tohto? A chceme mať život sebe, Boží život sebe, žiť, tak nedá sa bez toho. Možno prídem na skupinky veľakrát, či bežovce, kade prídu ľudia prídu. Ale ja neverím, že z tých 20 ľudí takto číta Bibliu. Možno dvaja, traja, ale ostatných neverím. Jak ten človek môže žiť ten Boží život? Jak ten človek môže poznať Boha a nasledovať Boha? Jak? Jak? A koľko ľudia z nášho zboru? Možno 9-roční kresťania, možno 9-roční, 10-roční kresťania. Jak môže ten človek rásť vo vzťahu? Ja keď vidíš toho človeka, povieš, tento človek miluje Boha. Ľudia v tomto zbore by sme vybrali možno 5-6 rodín, ktorí naozaj žijú tak, jak chce Boh. Ale v ostatných životoch by si našiel stále tie isté hriechy, s ktorými prišli pred ku Bohu a už žijú niekedy veľa rokov s Bohom. Jak môže človek žiť ten Boží život, ak není sýtený Božím slovom, Božím životom? Ježiš hovorí, moje slovo je duch a život. Ja viem, že svet je zlý. Biblia píše dokonca, že tento svet hynie, jeho žiadosť. Ale my sme iní. Aspoň by sme mali byť iní. Ježiš hovorí, kto verí, má večný život. Ja som chlieb života. Vaši otcovia jedli manu na púšti a pomreli. Iným slovom, ja som vám včera dal chlieb. A tento chlieb, dnes ho máte, dnes je nasýtený a zajtra budete zase hladní. Tento chlieb vám nedá život. Toto je niečo, čo nasytilo vaše telo. Hovorí, toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nik, to bude z neho jesť. Ja som ten živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Ak niekto je, z tohto chleba bude žiť na veky. Ak niekto je, z tohto chleba bude žiť na veky. Niekedy hľadáš večný život. Bohatý mladenec prišiel za Ježišom. Hovorí, čo mám robiť, aby som získal neba, aby som bol spasený. Povedz. Ježiš hovorí, zanechaj to, čo máš, nasleduj ma, lebo tvoje srdce patrí tam. A niekedy jednoducho, my niekedy vyhľadávame, čo robiť. Možno bude sa stokrát modliť, druženec, ale tam není život. Tam není život. Biblia nehovorí, že tam je život. Bože slovo hovorí, že Ježiš je život. On sa stal telom. On, ktorý poznal Otca, musel prísť k nám a zjaviť nám Otca. A za tie 3 roky on demonstroval, kým Otec je. On hovoril o Bohu, kým je. Učeníci to počuli, oni to zaznamenali. Božie slovo je zaznamenané. A ty ho môžeš čítať. Hovoríš, chcem poznať Boha. Vieš, nehľadaj náboženstvo. Stále to hovorím. Náboženstvo, katolík, rimokatolík, Jehovový svedok, není cesta do neba. A ja chcem povedať, aleluja na nedromal do nebos. To není pravda, ani aleluja, budeš aleluja a už to není pravda. Ježiš je cesta do neba. A niekedy ľudia hovoria, tam je som aleluja, ale oči vypen, zo sveta ľudia hovoria, no inde te pirem pa ľudel. A to nie je len o tom, že my som aleluja. Ja verím Ježiša Krista. Ja som sa rozhodol ho nasledovať. Poznáte moje svedectvo, viete, ja som mal Bibliu prečítanú párkrát a myslel som si, že poznám Boha, veľmi dobre poznám Boha.
Keď som mal 27 rokov, tak som mal Bibliu prečítanú 5 krát. Keby si sa ma opýtal na nejaký príbeh, by som ti povedal každý príbeh. Ale keď to slovo nebolo živé vo mne, keď som sa v tom príbehu nevidel, keď to nebolo o mne, keď to nebolo o mne, ale o nejakom marnotratnom synovi, ktorý odišiel od otca. A keď prichádza Duch Boží, a keď dnes čítaš príbeh o marnotratnom synovi, hovoríš, Bože, ten marnotratný syn som ja. Ja som zobral život od teba, išiel som do sveta. Ja som ten, ktorý ti ublížil. Ale keď som sa ocitol v blate, v báne, v riechu, v smrti, vstúpil som do seba, som povedal, Bože, potrebujem ťa. A ja si poznám čas, ja poznám čas aj miesto, kde som to spravil. Poznáte moje svedectvo, aj ty poznáš čas, kde si sa obratil? Poznáš miesto, kde si činil pokanie? Pamätáš si ten deň a to miesto? Ja som úprimne volal na Boha, otvoril som okno, nikdy som ešte nepočul kázať niekoho, ale počul som o tomto vierovýznaní. A viete, zobral som manželku, zobral som deti a som hovoril, Bože, ak je nejaký vzťah, ktorý si mal ty s tvojimi učeníkmi, vezmi ma tam. Ak môžem žiť ten život, ktorý ty si žil s učeníkmi na tejto zemi, tam ma zober. Už som študoval jeho výstav a všetko ostatné, nikde nevidím to, čo píše tvoje slovo. Nevidím to tam. Ale ak je dačo také, vezmi ma tam. A chcem povedať, že vtedy som žil zelený život od Boha. A jak je možné, že ma Boh vypočul vtedy? Jak je možné? Lebo úprimne som volal k Bohu. Bože, daj sa mi poznať iným slovom. Môžeš poznať Božie slovo, ale toto slovo musí žiť v tebe. Toto slovo musí žiesť naozaj. Nie iba ho poznať, ale žiť. Potom Židia hovoria, ako nám tento môže dať jesť svoje telo? Čo on hovorí? Vidíte, to bolo to telesné rozmýšľanie. Oni nerozmýšľali v tom Božom pohľade. Oni prosto rozmýšľali. Čo on hovorí? Že máme jesť jeho telo? Ale Ježiš hovoril duchovné zjavenia. Ježiš im povedal, amen, amen, hovorím vám, ak nebudete jesť telo syna človeka a piť jeho krv, čiže zmluvu, to, čo je v krvi Ježiša Krista, to odpustenie hriechov iba v ňom, iba on je cesta do neba. On hovorí, nebudete mať v sebe život. Že ak nebudeš jesť toto, ak neprímeš Ježiša ako spasiteľa, nemôžeš mať v sebe život, nemôžeš byť zachránený. Kto je moje telo a pije moju krv, má večný život a ja ho skriesím posledný deň. Veď moje telo je pravý pokrm a moja krv pravý nápoj. Kto je moje telo a pije moju krv, zostáva vo mne a ja v ňom. Ak ješ toto telo, ak sa modlíš Bohu, ak si prijal Ježiša za svojho spasiteľa, vieš, čo sa deje? Ty zostávaš Bohu a Boh v tebe. On hovorí, ako mňa poslal živý otec, aj ja žijem z otca, aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. A moja otázka je, žijeme z Krista? Žijú dnes ľudia, keď sa točíš napravo, naľavo, žijú ozaj z Krista? Viete, z čoho žijú ľudia? Z toho, s čím je naplnené ich srdce. Z toho viackrát žijú. Viete, kde smerujem? Nechcem to prečítať celé. Ešte by sme to možno čítali 10 minút. A nechcem kázať svoje dnes. Ja som úprimne chcel ukázať na text. Ja tak chcem, že keď čítam Božie slovo, že úprimne to berieme, že ťa to neunavuje, ale že to počúvaš. A Boh ti zjavuje tam niečo. Ale viete čo? Po tom všetkom Peter niečo vyznal. Od veršu 66 Ježiš hovorí, vlastne prečítam verš 63, hovorí, duch oživuje, telo nič neosloží. Toto, čo ja vám hovorím, hovorí, slova, ktoré som vám povedal, sú duch a život. No medzi vami sú niektorí, čo neveria. A Biblia píše, že Ježiš predsa vedel, kto veria, kto neverí. Ale viete, verš 66 hovorí niečo, preto mnohí z jeho učeníkov ho opustili a viac s ním nechodili. Lebo nepochopili vlastne, že Ježiš hovorí, že on je Mesiáš. Neviem. Oni úprimne si mysleli, že potrebujú jesť jeho telo.
Ježiš hovoril duchovne, oni to prijali telesne. Oni to nemohli pochopiť. Vadia ti niektoré veci, ktoré niekedy nevieš pochopiť? Mnohokrát chodíme za Bohom a niekto povie, tá oni tlieskajú tu. A ty to nevieš pochopiť, ale ja viem, čo robím. Oni skáču, tancujú, to čo za vierovyznanie, to čo oni robia, oni padajú. Hľadaj v Božom slove, čo to je. Hľadaj to, že či niekto z Božích mužov takto uctieval Boha. Žal mi hovoria, nech hlučne, zvučne spievame Bohu, nech sa v ňom radujeme. Ale vieš, svet sa pozrie na to Božia perla odá zabava, kodahin. A to nie je zabava. Král Dávid tancoval pred archou zmluvy, pred Bohom. On vedel, komu tancuje, koho chváli, uctieva. A preto mnohí z jeho učeníkov opustili a viac im nechodili. Títo ľudia, títo učeníci, ktorí videli divy a zázraky, aj tak im to nestačilo na to, aby nasledovali Ježíša Krista. Vidíš? A keby si videl divy zázraky a zažil uzdravenie, a poznám ľudí, ktorí boli uzdravení, aj z rakoviny, a dnes už nechodia za Bohom. Poznám ľudí, ktorí nemali pokoj mesiac v dome a dnes ani nespomenú Boha, ani nechodia, nepotrebujú Boha. Vieš, to ten nie... Aj keď dačo uvidíš, to aj tak ti nedáva pečať na to, že ty ostaneš a budeš nasledovať Boha. To je partia ľudí, ktorí prichádzajú k Bohu iba preto, aby boli nasýtení, aby videli divy a zázraky a potom bye bye Ježiš, dovidenia. Ale to nie je o tom. Toto je telo a s týmto všetkým môžeš ísť do zajednutia. Ježiš hovorí, ty potrebuješ mňa, potrebuješ moje slovo, potrebuješ rásť a potrebuješ z toho žiť deň čo deň. Lebo ak bude toto slovo v tebe, tak ja s Otcom sme v tebe. Áno, ja to nejak doplňujem, ale tak to je. Peter tu niečo hovorí, k tomu smeruje, možno ukončíme to skôr. A povedal Ježiš 12. Aj vy chcete odísť? A odpovedal mu Šimon Peter, Pane, ku komu by sme šli? Ty máš slova večného života. Peter to pochopil. Peter pochopil, že Ježiš nehovorí o chlebe z tohto sveta. On hovorí, Pane, ku komu by sme šli? Iným slovom povedal, ty máš ten chlieb a ja chcem ten chlieb. On hovorí, ty máš slova večného života a my sme uverili a spoznali, že ty si Boží svätý, že ty si Mesiáš. To je tá krv, o ktorej bolo povedané pred chvíľou. Moja otázka je, čo hľadáš? Čo hľadáš? Hľadáš úprimne Boha? Úprimne hľadáš Boha? Hľadáš nejaké vierovyznanie? Hľadáš dáv plno ľudí a vtedy tam je dobré? Hľadáme niekedy požehnanie, uzdravenie, divy a zázraky a znamenia a vtedy uveríme, že Ježiš je Ježišom? Čo skutočne hľadáme? Ty a ja. Nech svojho vnútra vyjde, že hľadáme Boha. Hľadáme Boha. A Peter to vystiel, hovorí, Pane, ty máš slova večného života. Poznáš človeka pri sebe, ktorý má slova večného života? Tie slova večného života majú byť v tebe, v tvojom vnútri. A vieš prečo? Lebo toto si zobral a položil si do svojho vnútra, do svojho srdca. Toto dalo štruktúru tvojej rodine. Ty už nežiješ tak, jak si niekedy žil. Ale tu si pochopil princípy Božie. Božie zákony. To, čo Boh hovorí, je dobré a čo je zlé. To, čo Boh hovorí, toto rob a tamto nerob. Takto žij, toto prinies do svojho domu a toto odmietni, zavrni. Židom 11. kapitola hovorí o Božích mužoch. Ráchab. Jericho malo byť zničené. Žena, ktorá vôbec nebola zo židovského národa. Ktorá neslúžila tomu Bohu, ktorému slúžil židovský národ. Ale vierou, keď prijala vyzvedačov, bola zachránená, bola pripojená k Božiemu ľudu. K tomu, ktorý Boh viedol, ten ľud Boh viedol. Ale Achan, človek, ktorý bol vo vnútri, musel ísť von. Prečo? Lebo ukradol niečo, čo bolo pod kliatbou. A tu jeden, ktorý je z nich, musí ísť von.
a niekto to je úplne vonku, Boh dáva milosť, aby prišiel dnu. Ja verím, že my sme v Božích rukách. Ak si volal a hovoríš, Bože, chcem byť v tvojich rukách. Bože, ja nehľadám náboženstvo, ja nehľadám jak iba, aby som prosperoval, aby som nasýtil seba, svoje deti. Ja hľadám viac. Hľadám teba. Ja chcem teba, Bože. Daj sa mi poznať. Je taká modlitba v nás. Je v nás. Abraham. Biblia píše, otec viery. Mojžiš. A ináč Bože slovo hovorí, že zem ich nebola hodná. Chcem prečítať jeden verš. Sepúteres Filipským 3, 17, 19. Filipským 3 a budeme čítať od 17, 19. Ten verš 19 hovorí, ich koniec je zahuba, ich Bohom je brucho. Ich Bohom je brucho. Čiže ľudia, ktorí pre nich život tu na tejto zemi je iba o to, aby mali toto, aby ich deti mali toto, aby sa postaralo rodinu, aby mali tamto. Ale ja verím, že na tejto zemi sú ľudia, ktorí myslia viac, viac ďalej. Ktorí veria, že existuje Boh a existuje aj temnosť. Ktorí veria, že po živote je život. Že je cesta, ktorá vedie k Bohu a cesta, ktorá vedie do večného zahynutia. A vidíš sveta, kto rozmýšľať? Díke zande vláda manušenka, keď te rozduminen? Vôbec ná. Vôbec ná. Hovorí, buďte mojimi spolu napodobňovateľmi, hovorí Pavol, že napodobňujte mňa, môj život, pozrite, jak žijem ja, žite aj vy takto. Hovorí, bratia, a pozorujte tých, ktorí tak chodia, ako máte príklad na nás, lebo mnohí tak chodia, o ktorých som vám často hovoril a teraz i plačúc hovorím, že sú nepriateľmi kríža Kristovho, ktorých koniec je zahynutie, ktorých Bohom je brucho a sláva v ich hanemnosti. Ich sláva vlastne je ich hanbe. Že koniec toho života, jak oni žijú, alebo koniec toho života není sláva, že oni zažnú slávu. Nie, práve naopak, oni zažnú hanbu. A ich Bohom není Boh, ale brucho. Vieš, čo to znamená? Že všetko, čo robia, oni slúžia tomu bruchu. A my Romovia presne niekedy tak žijeme. Časo chaha, soame nejla techan. Marekaj nadumina svojila pondelok, utorok. Len čo budeme mať, čo budeme jesť a či budeme mať toto, čo treba. Ale je niečo viac. Hľadaš zmysel života, tým zmyslom života je Boh. Ak sme naozaj ešte nenašli Boha, a to hovorím naozaj ľuďom, ktorí sedia v týchto lavičkách už veľmi dlho, aj pre seba hovorím, ak sme naozaj ešte nenašli Boha, tak ho hľadajme. Lebo Biblia píše, že tento klope nájde. Možno si už prestal klopať na dvere, na brany Božie. Ľudia, chcem vidieť Božiu moc. Chcem vidieť Boha konať. A zapätí, až dárva dá te penen, lebo s Ježišom prichádzali ľudia, vieš prečo, aby videli iba znamenia. A na jednom mieste Ježiš hovorí, vy zlé a cudzoložné pokolenie, iba preto ma chcete? Iba preto ma chcete? Iným slovom hovorí, ja som Mesiáš. Vy potrebujete mňa. Ja som chlieb z neba. Ak mňa budete jesť, ak mňa budeš jesť, ak pochopíš, tak príjmeš vôľu Božiu. Chcem ťa vyzvať. Úprimne. Neprichádzaj tu bez Božieho slova. Nemajme iba výzor pobožnosti. Žijme s Bohom. A žijme z Boha. Či mám hýbať sa vaver posolstvo pre dnes? Nie. Ak toto naplníš, budeš požehnaním. Budeš požehnaná, budeš požehnaný. Všetko, čo potrebuje mať Krista vo svojom živote a v srdci, nestrácať, ale mať ho. Ak budeš mať vzťah, skutočný vzťah s týmto, spoznáš pravdu. Hľadaš pravdu? Pravda je tu. Ježiš hovorí, ja som pravda. Hľadaš život? Prečo hľadaš život? Nebaví ťa žiť? Zažívaš niečo,
kde nevládzeš, nemáš si rady, život je v ňom. Hľadaš pokoj, hľadaš cestu, akou cestou ísť, jak ísť, kade, čo je správne, kde je pravda. A nech ten život vychádza z teba. Ale ak nebudeš ho mať tu, nebude vychádzať z teba. Z tvojho srdca, z tvojich úst, z tvojho života bude vychádzať iba to, čo je v tvojom srdci, v tvojom živote. My potrebujeme Boha. A Ježiš inými slovami hovorí, ten, kto mňa bude jesť, ten, kto bude žiť z tohto, ten, kto má vzťah s týmto, ten, kto ma prijal za Mesiáša, Spasiteľa, bude mať večný život a ja ho skriesím posledný deň. Dávam domácu úlohu, jak pôjdete domov, máš Bibliu, otvor si Rimanom 8. kapitola a čítaj od 1. veršu. Uvidíš, že Boh hovorí, že telesný človek sa nemôže páčiť Bohu. Človek, ktorý myslí iba na telo a telesne zmýšľa, nezmýšľa podľa Božieho slova, nezmýšľa podľa toho, čo cez Bibliu Boh vklada do neho skrze Ducha Svätého. Tak taký človek sa nemôže páčiť Bohu. Ale dokonca píše, že telesný človek je nepriateľom Božím a rúti sa do zahynutia. A hovorí, že iba duchovný človek chápe Božím veciam. Vidíte, dav ľudí 20 tisíc. A potom nie iba dav ľudí 20 tisíc, ale učeníci Ježišovi, ktorí boli jeho učeníkmi. Keď Ježiš hovoril, oni odišli od neho, ho zanechali. A Peter, on vyznal. No, Pane, kde by sme šli? Ty máš slova večného života. A Božie slovo je slovo večného života. Toto slovo je slovom večného života. Ak neho kladieš iba tu, ale dávaš ho do svojho srdca a prinášaš ho do života, každodenného života. Chcem povedať peniaze, amen. Maj vzťah s Pánom a začni od dnes. A prosím, nechci, aby som videl, že na budúce tu nemáš Bibliu. To iba znamená, že si naozaj taký kresťan, co tovel výzor pobožnosti, ale skutočne lacné kresťan. Není to ten pravý a živý vzťah s Bohom. A ja ti ženám, aby si žil pravý vzťah s Bohom. Lebo ten vzťah sa dá žiť. Ale iba vtedy, ak nie iba z jednej strany sa dáva, ale aj z tejto strany sa dáva. Nie iba z tejto strany je otvorená náruč, ale aj z tej druhej strany je otvorená, že hovoríš, Bože, ja ťa tak ľúbim. Bože, ja verím teba. Prinášam seba a kladiem to po tvoje nohy. Seba, svoju rodinu, všetko, kým som, čím som, lebo si pre mňa vzácný. Si vzácnejší než všetko ostatné, čo tu môže vidieť v tomto svete. Môžeme sa postaviť a môžeme sa za to modliť, bratia a sestry.